tak je to tu nádherné a som veľmi rád, že som tu mohol podpísať svoj prvý taký vážnejší kontrakt. A štadión fakt nádherný. Nebude to ľahké, ale budem sa snažiť makať na sebe a ukázať sa. A som rád, že je tu veľa slovenských hráčov. Hádam si s ním budem rozumieť. Tak chodil som v Bystrici na futbal, tam hral ešte Mišo Ďuriš. Dobre, páčil sa mi taký strelec, takže... No tak na to sa teším, lebo v slovenskej lige to nevídame vôbec. Chodí málo divákov a tu je tá atmosféra naozaj fantastická.